Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level bežný deň. Ogrovia mince logické hodnoty. Videl som ich 100-krát. Pri najmenšom to skráťme. Ciele poraz ogrov, nájdi 3 mince, menej ako 5 príkazov. V tomto leveli sa budeme venovať takzvanému skrátenému vyhodnocovaniu logických výrazov. Keď používame operátor AND a prvá podmienka naľavo od toho AND, napríklad táto podmienka je nepravdivá, tak druhá podmienka sa už nikdy nevyhodnocuje. Je to z toho dôvodu, že keď hneď prvý operant je nepravdivý, tak už nikdy nemôže vyjsť celkový výsledok pravda, pretože pri operácii AND dostaneme pravdu true iba vtedy, keď aj prvý operant je pravdivý, aj druhý operant je pravdivý. Takže ak je prvý operant nepravdivý, tak už vždy vychádza nepravda. No a prečo by sa počítač zbytočne namáhal, prečo by vyhodnocoval niečo, čo vyhodnocovať nemusí, keď už je jasné, že výsledok bude false. No a to sa využíva pri takýchto typoch logických výrazov, keď chceme zistiť vlastnosť nejakého objektu, napríklad objektu enemy, a nie sme si istí, či ten objekt existuje. Keby sme to dali hneď, ako to vidíme tu, ak typ nepriateľa je prežúvavec, tak sa môže stať, že ten nepriateľ neexistuje. Vtedy tá funkcia vráť najbližšieho nepriateľa vráti null a od null, od ničoho sa nedá zisťovať typ. To by nám to vyhodilo chybu. Ale keď to urobíme týmto spôsobom, tak nám to chybu neurobí, pretože ak ten nepriateľ nebude existovať, tak sa ten prvý operant vyhodnotí ako false, no a k tomuto sa vôbec nedostane. A nedostaneme sa ani k útoku na neexistujúceho nepriateľa, pretože kód za podmienkou if, blok kódu za podmienkou if, sa vykonáva iba vtedy, ak sa podmienka vyhodnotí ako pravdivá. No a pozrieme si ešte aj pomoc. Logické AND sa vyhodnocuje v skrátenom vyhodnocovaní. Argumenty sú vyhodnocované zľava doprava. Zľava doprava. A keď je možné určiť konečný výsledok, vyhodnocovanie sa skončí. Pri AND to znamená, že ak tento prvý operant bude false. No a ako false sa to vyhodnotí aj vtedy, keď ten nepriateľ nebude existovať, keď jeho hodnota tej premennej enemy bude null. Null sa skonvertuje na false. Tak potom sa tento druhý operant už vôbec nebude vykonávať. Nebude sa vôbec zisťovať, či typ nepriateľa je barrel. Takže využijeme to vtedy, ak potrebujeme čítať vlastnosť objektu, ale nie sme si istí, či objekt existuje. Napríklad, ak potrebujeme zistiť typ nepriateľa, musíme si byť naskôr istí, že nepriateľ existuje, inak dostaneme chybu. No a toto sme už robili aj predtým, ale sme využívali vnorené podmienky if. Sme si našli nepriateľa a potom, ak nepriateľ existuje, až potom sme zisťovali, aký je jeho typ, či je jeho typ barrel. Miesto týchto dvoch riadkov teraz môžeme napísať jeden riadok. No a ukážeme si tú chybu. Vynecháme prvý operant. Command X a spustíme to. Chyba, nemôžem určiť vlastnosť od null. Takže musí to tam byť. Takže ak nepriateľ existuje
a jeho typ je prežúvavec, zaútoč. Teraz nájdeme najbližší predmet. Pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Uložíme si ho do premennej item a ak ten predmet existuje a jeho typ nesmíme zabudnúť na tie dve znaky rovná sa je minca, tak ho pôjdeme zobrať. Takže choď predmet vlastnosť posť vlastnosť x predmet vlastnosť pozícia vlastnosť y. Mohlo by to byť. Uvidíme, či sme urobili správne skrátené vyhodnocovanie logických výrazov. Mince zbierame. Muchotrávky nie. Anete prúdi. Dvipna. Nina rú zík. Dvipna. Anete prúdi. Za esom. Nina rú zík. Za esom. Anete prúdi. Takže v tomto leveli sme videli skrátené vyhodnocovanie logického výrazu AND. Pretože AND je pravdivé iba vtedy, ak sú pravdivé obidva operandy, tak ako náhle prvý operand bude nepravda, je 100% isté, že aj celý logický výraz bude nepravdivý. No a počítač nerobí nikdy zbytočnú prácu, takže keď mu je úplne jasné, že výsledok bude false, tak už ten druhý operant nevyhodnocuje. To môžeme využiť, ak chceme zistiť vlastnosť nejakého objektu a nie sme si istí, či ten objekt existuje. Vtedy napríklad pri nepriateľovi napíšeme if enemy and enemy type rovná sa prežúvavec.